O čom v skutočnosti dôchodkové sporenie prostredníctvom dôchodkových správcovských spoločností je, napovedajú v protiklade k tomuto stratovému hospodáreniu platy manažérov dôchodkových správcovských spoločností, ktoré dosahujú v priemere niekoľko 100 000 mesačne, pričom výnimkou nie sú ani mesačné príjmy presahujúce 1 000 000 slovenských korún. Žádnej z nás nebere takový platy, prostě jako berou oni. Je to dôchodková spoločnosť prvá, kde máme 2 členov predstavenstva. Vidíte, že mesačný príjem je na úrovni 600 000 korún. No tak, řekněme, paní Zagorová, je to milá holka, všechno, no ale ona už 3 roky po sobě bere 600 000 každý rok. Ale v konkrétnom jednom mesiaci, pravdepodobne tam bola vyplatená nejaká prémia, bol príjem tohto manažéra až 1 755 000 korún. A další, ne 600, milión, 2 milióny berou. Pán premiér, ja by som sa len chcel spýtať, či ste tie podrobné informácie o platoch tých manažerov, nepochybujem o tom, že sú presne, získali na základe zákona o slobodnom prístupe k informáciám alebo nejakým iným spôsobom. Teda, ako ste získali tie údaje? To je veľmi jednoduché si takéto informácie získať. Ďakujem pekne. Ako? Ako? Dostávám jednou ročně výpis seznam těch umělců, který dostávají nad těch 100 000 korun.